Život má iné tempo, keď ho netlačí čas. Keď cesty, po ktorých chodíte, vedú cez miesta, ktoré máte radi. Tu nájdete všetko, čo robí deň jednoduchším. Malé radosti, ktoré stoja za zastavenie a ľudí, ktorí vedia pozdraviť, pomôcť, porozprávať sa. Miesto, kde sa dá žiť naplno, aj keď sa nikam neponáhľate. Kde deti majú priestor rásť, aby priestor nadýchnúť sa zhlboka a spokojom. Príroda je tu vždy na blízku, či už sa rozhodnete ísť von, alebo len pozorovať, ako deň pomaly plynie. Domov nie je len adresa. Je to pocit, že ste tam, kde chcete byť. Bývanie pri mlyne. Pokojné miesto pre život, ktorý vám sedí.